Začínali sme ako malí študenti s veľkými snami. Aj vďaka vám sa naše sny stali skutočnosťou. Vive siempre sta contenta, io non penso a te solo, non pensiamo. A vy si teraz môžete študentské rádio naladiť kdekoľvek. Je 10 minút po 15 a my konečne vďaka frekvencii pozdravujeme celú Trnavu. Ďakujeme.